Dobrý deň, dámy a páni, a ideme si otvoriť týchto 5 Legendary Star Dropov, čo tu je v shope za ten Thumbs Up event. Takže tu ich máme 5 legendárnych Star Dropov a dúfam, že mi padne niečo dobré. Takže dobre. Takže získavam to a poď. Niečo dobré. A je to Wicked Stew. Skina Stew a celkom v pohode. 79 stojí. Dobre, takže ďalší idem otvoriť. A aby si sa nedivili, že tu mám tak málo trofej, tak toto je môj starý účet. Potom, keby chcete, môžem natočiť aj z nového účtu nejaké video a ideme otvoriť druhý Legendary Star Drop. A čo padne? Mandy. Mandy padla. Pekne, nový brawler, Mandy na... Dobre. Akože nový brawler sa vždy hodí. Takže, dobre. Ďalší idem otvoriť. Akože, nový brawler vždy sa hodí. Nech je to hociaký, proste do zbierky, to je vždy dobré. A takže, Legendary Star Drop. Poď. Prosím. No, už mám druhú Star Powerku na Leona, takže táto mi moc netreba. A tak, prosím. Posledný Legendary Star Drop. Tak, nech je to niečo dobré. Poď. A ešte jeden. Ja myslel som, že to je posledný. Tak, toto máme posledný Star Drop a poď, niečo dobré. A je to skin na El Prima, El Corazon. Takže toto mi padlo z mojich 5 Legendary Star Dropov. Takže ešte si tu zoberiem daily odmenu. Tak. Už mám na Rosu 53 kreditov. Takže ale budem stále používať túto moju Star Powerku. Takže môžeme si zahrať aj nejaký zápas. Túto na Brawl Ball si môžeme zahrať napríklad. Takže ideme. Fajn, koho mám v tíme? Bonnie, Ash, Penny, Rosa, Piper. Dobre, dá sa. Tak, vyšlem klona. Idem po Rose. Zabil som Rosu. Teraz zabijem Piperinu. Tak. Kámo, tak tá Bonnie je taká tupá. Kokos. Dobre. Gól. 1-0. Piper je mŕtvá. Aj Penny je mŕtvá. Tak. A idem tam dať posledný gól. No mi to skradol, ale dobre. A vyhral som. Takže dobre. A otvorím si teraz free 2 Star Dropy. Rare. A druhý bude aký? Super rare. Nič moc. A idem sa pozrieť, že aké mám questy. Takže dobre, takže Duo Showdown alebo Knockout. A potom Daryl, Tick alebo Brock. Tak aká je mapa na Knockout? Táto. Tak dám si toto. Duo Showdown a tu mám tu Star Powerku novú. Fajn. Takže pôjdem s Tickom. A ešte vlastne tu mám to Mandy, no dám sa na 2. Takže idem s tým Tickom. A
Alebo... Počkaj, s kým pôjdem? Pôjdem s Brokom. S Brokom pôjdem. Teda ten Duo Showdown. A dám ešte pár hier. Tak. No. No, mám v týme Leona. Takže to je dobrá vecička. Tak. Idem. Tu je Mortis a Spike. Čo je dobré duo. A práve ma zabíja Mortis. No. Poď, Leon, je to na tebe. No. Dobre, takže... A nestiel som sa respawnúť. Bolo to veľmi tesné, ale nestiel som sa respawnúť. Dobre, fajn, pôjdem s Dynamajkom. Môžem si kúpiť... Ale netreba si kúpiť Dynajump. Na čo? Ako Dynajump je dobrý. Ale to zvládneme bez neho. Ako, s kým by som ešte mohol ísť? Dám si takto s Dynamajkom. A potom uvidím, že s kým pôjdem. Takže uvidíme, kto je proti mne a so mnou. So mnou, akože je dobré, že tu je so mnou Cordelius. Takže to je akože dobré. A je tu Bea. Dobre, mám Beu, Piper. Takže Piper žije. No tak kámo. 6 HP. Ty vole. Tak. Cordelius, je to na tebe. Zabiješ Beu. Dobre. No, fajn, respawnujem sa tu. Tak. A Piper teraz musím. Ale. Akorát. Tedy zabila ma. No. Nevadí. Tak, snaď Cordelius nezomrie. Vyzerá to, že nezomiera. Takže môžem sa znova v pohode respawnúť. Aj keď pri ďalšom týme, ale v pohode som sa respawnol. Túto Piper robí zlobu. Dobre, mám Beu. A teraz túto Piper treba ukončiť. Tak. Dobre, mám ju. Mám Hypercharge, takže môžem na niekoho hodiť bombu. Takú veľkú bombu, ktorá si nebude uberať málo. Že aktivovávam, hádžem to tam. Tak. Dobre, vyhrali sme. Takže mám chod na Brawl Ball a získal som odmenu 10 gemov. Fajn. A pôjdem ešte s Mortisom si zahrám. Čak, lebo Mortis je dobrý. Takže tak keď som otváral na novom účte tých 5 Legendary Star Dropov, tak mi nič moc nepadlo. Padli mi 2 skiny, Hypercharge a 2 Star Powerky, takže nič moc mi nepadlo. Ale to nevadí, tu mi padla Mandy. Takže dobre, Max zabil Bua, takže Edgar. Takže dobre, som späť. A je tu niekto, a bol je tu. Teraz Edgar. Tak, aktivujem gadgetu. No tak, ty vole. Ty vole. Tak ja mám šťastie. Nebul.
To bolo tesné. No, to není tesné, lebo som zomrel. Dobre. Takže, respawnol som sa znova. A je tu Edgar. A to nebolo dobré, ale už je to dobré, lebo sme ho zabili. Dobre, Max mi nahral. Ale do ríla. Zomrel som zase. Tak, som tu znova a idem po Nitovi. Nita zomrel. Takže keby idem po Bullovi, tak ten ma odstrelí, ale že hneď. A keby idem po Edgarovi, tak to dopadne ešte horšie, takže môžem ísť. O nie, teraz musím ísť na nich. Aj keď skapem, ale musím. Dobre, nejak som to zvládol. Ale iba nejak. Lebo Bull ide, ale dobre, zabil som ho. A tak, idem dopredu. Nemám mu... Na jeden hit si môžem načaržovať ultinu, takže urobím toto. A nevyšlo mi to, nevadí. Ale dáte to tam, dúfam. Ďakujem. Takže toto vyhráme. Nice. A dám ešte jednu hru a potom uvidím. Takže uvidíme, že ako sa mi bude dariť v tejto hre. A dúfam, že dám aj nejaké killy. A uvidíme. Takže akože z tých 5 Legendary Star Dropov, ako môjmu kamarátovi padol Chester z týchto 5 Legendary Star Dropov. Takže to je akože extrém. Ale ja nie som taký lucky, ale akože Mendina je fajn. Dobre. No, Mortis. Super. Ale... No, tak nič. No. Ale ja nemôžu ísť na mňa, lebo ja sa dešnem a... Dobre... No, to vrství. Prosím, že... Dobre. Stihol sa aspoň Fang respawnúť. A dobre, už je tu aj Dynamite. A som bola ja. A môžeme založiť protiútok. No, ale zatiaľ nás ich tu Morty zabil. A mňa Barley. Zabil ma Barley. Aj to sa stáva. Ale... No. A teraz môžeme dať gól. No, daj to tam. Dobre. Tak. Že idem po loptu. Mať loptu je dobré. Sice som zomrel, ale kamo ten Fang odstrelil tú loptu. Akože ja darujem život za to, aby sme vôbec mali loptu. A on ju odstrelí. Ty kokos. Dobre. A teraz rýchlo dopredu. Tak. Ale nestihol som to zakončiť, lebo som nemal dosť času a málo hápok. Tu vidím Barleyho. A dobre. Nejak sme to zvládli. Berem loptu. No tak. To som nejak prežil. Ďakujem Fang za to, že ty vole cez celú obrazovku napísalo. Tak. To by na dnešné video stačilo. Ukončím to s tupým restart dropom. Dobre. To by na dnes stačilo. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Môžete mi napísať nejaký pekný komentár alebo zdieľať video vašim kamarátom a my sa vidíme na budúce. Čaute.